Az rövid. Kalmár szerzi meg. Ramirez egyből középre. És be is rúgja. Ó, ez Mandanda hibája nekem. Kalmár. Kalmár priblzil svoj pohyb, ale teraz vykúzdil zaujímavý center, po ktorom padá prvý gól dnešného stretnutia. Sme snahu domácich o ďalšie zakončenie. Ramirez, dobrý pokus, znamená vedenie 1-0 pre Dunajsko-Stredský Dát z 25. minúty. Mačinda tam mal proti sebe Šéfer a ten loptu vzal, opäť Šéfer. Lopta na Ramireza, ktorý loptu doťahuje a lobuje Rusová, 2-1 Dac. Je tu rozbehnutý Kalmár po presnej prihrávke, Kalmár versus Vidarsson. Kalmár šanci, trafil Nilsena a gól, Erik Ramirez 2-0 v 76. minúte. Aj tá lopta narazila Maslovi do ruky, tak to tam asi nemal ružomberský kapitán kam tú ruku dať. Teraz Ramirezova krásna strela, 2-1. Ohrozenie senickej brány, ale Kalmár to vie veľmi dobre zatočiť. Do 16-ky aj sa mu to podarilo, hlavičkové zakončenie, teraz už by malo byť všetko v poriadku, Erik Ramirez, 4-2. Práve on bude tým hráčom, ktorý smerom dopredu niečo vymyslí. Na opačnej strane Ramirez a gól v 56. minúte. Kalmár a teraz otvorený priestor pre hosti Ramirez. Ramirez dostáva loptu do jazdy. Ramirez si to pripravuje na strelu, ktorú aj vyslal a dáva gól. No a Ramirez to kope do rovnakého miesta. Tička Lanzuana sa už k lopte nedostal. Ešte center a Ramirez upratal loptu pravej tyči Adriana Chovana. Ten súboj teraz pustil ako Kalmárovi, tak aj Šéferovi. Hlavný arbitér. No a tu sa črtá príležitosť pre Ramireza, ktorý si šikovne loptu stiahol do voľného priestoru a otvára skóre. Z defenzívy do ofenzívy. Teraz dobrá prihrávka a Ramirez oči v oči Petráčovi. 22. minúta stretnutia. Po ňom Blackman. Blackman sa snaží zbaviť Fazlagiča, stále Blackman, Ramirez a jeho strela znamená vyrovnanie na 3-3 v nadstavenom čase. V internej Dunajsko-Stredskej tabuľke strelcov. Erik Ramirez a jeho pokutový kop. Prihráva Davisovi, Dunajská Streda sa teraz nasťahovala pred 16-ku súpera. Center do pokutového územia 2-2. Má možnosť kombinovať s Ramirezom, troška si tam obaja zavadzali. Teraz Ramirez, ktorý má výbornú strelu aj spoza 16-ky a teraz sa o tom presvedčil aj brankár Kukočka. ...od brány a Seninji mu ju berie. A Ramirez sa dostáva za obranu. Ramirez je už na hranici pokutového územia versus Chován 1-0 pre Dac.